Ahojte ľudia, vítajte na 8. zápase Matikapu, ľudia, toto je 8 finále a vidíme Česko versus Poľsko. Vidíme Borisa, jak má loptu a strieľa na gól! V 9. sekunde dal Boris gól, 1-0, Česko vyhráva nad Poľskom. Ale zase musíme uznať, Poľsko na Matikape je prvýkrát, takže dneska sa im to asi nezadarí, ale vidíme Trnavského, jak strelal na bránu, ale není to gól, pretože trafil mimo brány, čo znamená, že čo? Není to gól. Môžeme vidieť Borisa, jak má loptu a už ide rovno v plných síl, jak len môže, ide strieľať na bránu, ale vidíme Borisa, jak strieľa a je to gól! 2-0! Česko vyhráva nad Poľskom 2-0, to je neuveriteľné. V 45. sekunde. To je fakt, že niekoľko sekúnd potom. Po prvom góle. Sa mi veľmi páči, lebo ja to fandím našim bratom Čechom. Toto je vlastne posledný zápas 8 finále. No, môžeme vidieť Borisa, jak má loptu. Môžeme vidieť Borisa, jak strieľal na bránu a je to 3-1 pre Čechov. Česko to vyhráva 3-1 nad Poľskom. Prepáčte, 3-0 nad Poľskom. Takže toto dal v prvej minúte a 22. sekunde. Môžeme vidieť Borisa, jak má znova loptu, ale lebo Trnavský ju stratil. No, Matúš Trnavský ju stratil. Tak Boris trošku zobral. A o tom to je. Vidíme Borisa, jak ide dopredu. A Trnavský to už zdal, lebo mu dal aj rovno jasličky. A vidíme to 4-0 pre Čechov. No, Poliaci pôjdu dneska asi už domov. No, nevadí, stáva sa nám veľa tímov. Vyradilo. No, viete, čo myslím, že vyradilo. Už veľa týmy, no, neviem sa vykopcať, prepáčte, teším sa z tohto zápasu, lebo to je posledné 8 finále. Môžeme vidieť, že Boris ide dopredu, že by to bude 5-0 a vyhrá celý zápas. Toto bude asi najkratšie video na Matikape. Boris to už proste zakončí a je to 5-0 ľudia, je to 5-0. Ak sa vám páčilo, nezabudnite tam kliknúť like, odber a zvonček a napíšte dačo pekného. To bolo všetko z 8 finále a čaute.